nespokojnosť. Každý rok to máš rovnako. Rovnaké bývanie, roky rokúce. Rovnaké auto, roky rokúce. Rovnaká komunita, stále plus minus rovnaká. Peniaze, príjem, plus minus rovnaké. To je stagnácia. Ak si s tým spokojný, ak si s tým spokojná, tak toto video okamžite vypni a ja ti gratulujem, všetko je OK. Avšak, ak si nespokojná s príjmom a chceš mať viac, ak chceš mať lepšie podnikanie, ak chceš mať lepšie zdravie, ak chceš byť v lepšej komunite, ak chceš sa naučiť hodnotné veci, byť lepším človekom, s lepšou identitou, s lepšími hodnotami, tak toto video si určite pozri do konca, lebo je veľmi pravdepodobné, že ten obsah ti zmení život totálne od základov. Takže ešte raz, ak chceš mať sa lepšie, z roku na rok lepšie a nie rovnako alebo horšie, tak pozeraj ďalej. Budeme sa baviť o inkubátore. Inkubátor je také prostredie, aby sa niečo vyvíjalo lepšie. A to prostredie som vytvoril. Vytvoril som to pre ľudí, ktorí chcú sa mať lepšie. No a čo je kľúčom toho, je pochopenie. Pochopenie, prečo sa ti vlastne nedarí. Prečo nemáš lepšie príjmy, lepšie zdravie, lepšiu komunitu, lepšie vzťahy. No a tých 5 kľúčových takých chýb alebo dôvodov ti teraz poviem. Pretože vo väčšine prípadov si na to sám. Nemáš sa s kým poradiť, nemáš sa o koho oprieť, nemáš mentora, nemáš kauča, nemáš komunitu, ktorá by ti radila, dávala ti názory. A človek má limitujúce vedomosti, limitujúce možnosti a schopnosti. Potom stagnuje. Spomenul som komunitu. Veľa ľudí je v toxickej komunite alebo komunite, ktorá ho nedokáže podporiť. Naopak komunita, ktorá ho smeruje zlým smerom. Dáva mu rady a tipy, ktoré mu nepomáhajú. A preto som vytvoril komunitu, ktorá bude podporná, ale zároveň bude aj vysoko kvalitná. Bude to komunita, ktorá bude prajná, ktorá bude kvalitne radiť a tá komunita bude neustále rásť. A to je veľmi dôležité. Ďalším faktorom je, že človek, ktorý nemá výsledky, nemá know-how. Ako? To je to správna otázka. Ako mať lepšie zdravie? Ako zarobiť viac peňazí? Ako mať lepšie vzťahy? Ako byť šťastnejší? Ak si začneš klásť túto správnu otázku, tak si začneš dávať správne odpovede. No a s tým ako, tam sú tie skratky. Tam sú tie lifehacky. To je vedomosť, ktorú mám a má táto komunita a tu vieš získať. Tým pádom nebudeš stagnovať, ale budeš akcelerovať. Tvoj výkon, tvoje zdravie, tvoje výsledky, tvoje príjmy, tvoje zisky, tvoje vzťahy budú exponenciálne pôjdu hore, budú rásť. A toto je veľmi kľúčové. No a veľa ľudí si nevie definovať správne ciele a úlohy. Ak nemáš métu, kam smeruješ, ak to nemáš správne nastavené, tak nedôjdeš do správneho cieľa. No a ak to vôbec nemáš nastavené, nemáš kam dôjsť, lebo nemáš ten cieľ. A s týmto ti vie ten inkubátor výrazne pomôcť. Definovať správne ciele, definovať správny súlad úloh, ich smerovanie, ich prepojenie a následne 5. bod je dosledovanie. Lebo jedine aktivita a správna aktivita ľuďom prináša aj to lepšie zdravie, aj lepšie výsledky, aj lepšie hmotné statky, aj lepšie vzťahy a v podstate celkovo to môžeme nazvať blahobyt, ktorý som spomínal vo svojej knihe Myslenie k blahobytu. No a keď už vieme, že čo je to stagnácia, možno si sa v tom našla, ale pochopila si, kde je tých 5 kľúčových chýb alias problémov, ktoré ťa brzdia, ktoré ti nedovolia sa posunúť kam túžiš. No a už si pochopila a pochopil, že je tu inkubátor, kde je to o rozhodnutí. Chcem to, idem do toho. Na rovinu, tá cena je tak ľudová, že vôbec nie je
potrebné a ani nebudeš rozmýšľať, či si to môžeš alebo nemôžeš dovoliť, lebo toto si naozaj môže dovoliť absolútne každý. Aj zamestnanec s absolútne základným platom. Aj študent, aj začínajúci podnikateľ, kdokoľvek. Toto nie je o cene, to je o tom, chcem byť v tej komunite, chcem dostávať know-how, chcem mať informácie, chcem byť v podpornom prostredí, chcem mať mentora a chcem sa posunúť v všetkých kľúčových veciach. No a budeme sa tomu venovať po kvartáloch, pôjdeme po takých blokoch. Každý kvartál začne definovaním si cieľov a úloh, následne pôjdeme do procesu, či cez mastermindy, či cez individuálne mentoringy a samozrejme online prostredie a dosledovanie tých jednotlivých úloh. Čiže bude to, a vždycky po kvartáli si to vyhodnotíme a ideme do ďalšieho kvartálu. A budeme sa rozvíjať skupinovo aj individuálne. No a všetko bude z pohodlia domova, online, z prostredia a bude tam jeden kľúčový fokus. Fokus, ktorý je prémiový business klub. Dostať sa do tej top špičky medzi to 1% najlepších a práve ten inkubátor ťa tam posunie. Posunie ťa tam finančne, posunie ťa tam mentálne, mindsetovo, posunie sa tam zdravotne, posunie sa tam globálne, aby si bol pripravený vstúpiť práve do Premium Business klubu. No a čo presne ťa čaká? Čo presne ťa čaká v tom inkubátore? V inkubátore ťa čaká ja ako tvoj mentor s 30-ročnými skúsenosťami, som NLP master, mám kvantové techniky na masterovskej úrovni, 30 rokov úspešne podnikám, mám know-how, či v biznise, pracujem aj v oblasti zdravia, som napojený na ďalších mentorov, kaučov, odborníkov, špecialistov, pracujeme s investíciami, rozbiehame existujúce a zlepšujeme existujúce biznisy tvoje, napríklad ak si živnostník, podnikateľ, alebo rozbiehame nové projekty, učíme sa investovať, zlepšujeme zdravie, dávame si výzvy, pracujeme v komunite, vzájomne sa podporujeme a vytvárame samozrejme aj priateľstva, kamarátstva, biznis interakcie a vzťahy podporujeme určite aj na tej osobnej úrovni. Takže toto ťa čaká a budeme mať každý kvartál 3 mastermindy, čiže skupina ľudí, ktorá bude v inkubátore, bude mať 3 mastermindy online. Je to akcia, ktorá trvá hodinku, 2-3, kde sa preberajú všetky kľúčové témy, ktoré som spomenul, čiže finančný rast, hmotný rast, zdravie, duševné aj fyzické, čiže rast v oblasti osobnostného rozvoja a samozrejme aj vzťahy a investovanie. Samozrejme investovanie, rôzne levely od kryptomien až po rôzne investičné projekty. No a každý kvartál so mňou budeš mať tak cca pol hodinku, maximálne hodinku individuálneho mentoringu, kde budeme nastavovať tvoje ciele, úlohy, budeš sa ma môcť individuálne pýtať, tak aby sme dosahovali progres a ver mi, že ja si ten tvoj progres cez úlohy a ciele ustrážim. No a budeme mať vytvorenú WhatsAppovú skupinu, kde budete môcť komunikovať medzi sebou, kde budete môcť klásť otázky, kde budete zdieľať svoje úspechy, ale aj výzvy a s týmto všetkým vám pomôžeme tak, aby z kvartálu na kvartál ste boli lepší a lepší. No a samozrejme vás podporím aj rôznymi zľavami a prioritný fokus dostanete na prémiový business klub, čo je ten najvyšší level, ten high tickets, dostať sa do tejto prémiovej komunity, aby ste si mohli dopriať aj zaslúžené odmeny, luxusnú loď, či v Karibiku, Stredomori, alebo možno v Ázii, aby ste sa zúčastňovali už osobných summitov, aby ste mali individuálne niekoľkohodinové mentoringy so mňou, aby ste boli v tej najlepšej komunite, aby ste si rozbehli tie vyšší level biznisu, aby ste naozaj vaše zdravie podporili už lifehackami, prioritnou suplementáciou, individuálnym personalizovanými jedálničkami, aby ste sa dostali k tým najlepším mentorom, ktorí učia umelú inteligenciu, zdravie, lifehacky, kryptomeny, investovanie naprieč osobnostným rozvojom a ďalšími brutálnymi témami. Takže to bude ten hlavný cieľ, hlavný fokus, ale dáme tam tie kroky, aby ste to zvládli, dáme tam tie schody. Takže, no a ľudia sa ma pýtajú, Braňo,
skús mi povedať nejaký príbeh. Dám vám také 3 mini príbehy. Jeden príbeh je Robo. Robo začal pred 3 rokmi, začal s jedným bytom, má ich už cez 20. Robo začal ako zamestnanec, Robo je úspešný podnikateľ. Už má svoj klub, už má svoju komunitu, ale stále je pri mne. Takže to je obrovský progres. Ďalší príbeh, známa osobnosť, Samo Tomeček, spevák, superstarista. Zasa, 3 roky sme spolu. Mentoringy, osobné prístupy, komunita. Zdvojnásobili sme počet koncertov, začína tvoriť vlastnú hudbu, nové hity, napojený na veľmi zaujímavých ľudí. Riešime situácie v jeho kapele, určite ste zachytili jeho súkromie a tak ďalej. Zachytili ste, že čaká dieťa. A v tom má veľmi pozitívny vplyv aj práve ten prémiový klub. A o tom vám potom poviem v inkubátore viac a možno vám o tom povie aj on. No a potom ma napadla Silvia. Silvia pred 3 rokmi začala ako zamestnankyňa, ako kuchárka. Dnes je na pozícii zástupkyne šéf-kuchára, rozbieha si svoje zážitkové varenia a začína podnikať. Má svoj prvý investičný byt a už sa pripravuje na druhý investičný byt. Vyriešila si vzťahy, má lepšie zdravie, je v úžasnej komunite. Takže ja si myslím, že týchto príbehov vám potom v tom inkubátore už aj počas mastermindov porozprávam viac a práve medzi takýchto ľudí sa viete dostať v budúcnosti do prémiového biznis klubu, ale potrebujete na tom zamakať. A ten inkubátor vám vytvorí podmienky postupne, krok za krokom, cez malé schody, cez jednotlivé mesiace a kvartály sa postupne prepracujete k svojim víťazstvám, k vyšším príjmom, k vyšším ziskom, k lepšiemu zdraviu, k lepším vzťahom, osobnostnému rozvoju, investíciám a ďalším fantastickým veciam. Čo k tomu potrebujete? Začať. Cena je tak ľudová, že proste prejdi si túto webovú stránku, kde sa všetko dozvieš, dočítaš. No a čo je veľmi dôležité, chcem vás upozorniť, pre koho je vhodný tento inkubátor. Je vhodný pre ľudí, ktorí sú podnikatelia, živnostníci, influenceri, fleacery, konzultanti, tvorcovia obsahu či online, majitelia e-shopov, ambiciózni zamestnanci, podnikatelia v rôznych aspektoch. Je určite vhodný pre tých ľudí, ktorí to chápu z dlhodobého hľadiska, minimálne po tých kvartáloch. Za týždeň sa zázrak nedá urobiť, ale za kvartál sa dá urobiť kvalitný skok a za niekoľko kvartálov vieš mať fantastické výsledky vo všetkých oblastiach a vieš sa posunúť do prémiového klubu, kde ideš na high level. Takisto je potrebné pochopiť, že chceš sa rozvíjať vo všetkých oblastiach. Inkubátor nie je pre ľudí, ktorí sa chcú len rozvíjať v jednej oblasti. Chcem len peniaze. Pardon, nepochopil si, nemáš čo hľadať v inkubátore. Inkubátor je o tom, chcem mať lepšie zdravie, chcem mať viac peňazí, chcem mať lepšie zisky, chcem mať lepšie vzťahy, chcem lepší osobnostný rozvoj. Rozvíjam sa multiplatformne, lebo ono to ide ruka v ruke. Jedno druhé podporuje. Ak jedno je dole, tak tie ďalšie nemôžu rásť. Takže potreba a chuť sa rozvíjať. Zúčastňovať sa mastermindov, zúčastňovať sa mentoringu, komunikovať s komunitou, zadávať si úlohy, pracovať na úlohách, komunikovať a dosledovať si. Bez aktivity to nie je možné. Takže je to pre tých, ktorí chcú na tom aktívne pracovať. No a aj pre tých, ktorí chcú využiť bonusy, zľavy, benefity a hlavne dostať sa na ten high tickets, na ten vrchol do toho prémiového biznis klubu. Ak potom netúžiš, tak ten inkubátor nie je pre teba, lebo inkubátor práve dáva podmienky ísť na tie najvyššie levely. Takže už vieš, že to je pre teba, no a poď do akcie. Takže šup dole, klikni si, či chceš ísť na 1 kvartál, na 2 kvartály, na 3 kvartály alebo na 4 kvartály. Popremýšľaj si nad tým, lebo je to tak lacné
a rozmýšľaj nad tým 3., 4. kvartálom a porovnaj si tie ceny, ako som to, a už v tomto cenníku ťa učím a budeme si to v inkubátore vysvetľovať, ako sa tvorí cenotvorba, ako sa získava viac peňazí, ako sa tvorí dlhodobý klient. Už máš lekciu, ešte si ani nezačal. A keď si nad tým popremýšľaš a správne si vybereš, potom online ti zbehne platba, dostaneš sa do inkubátor rozhrania členského a tam budeš mať hneď prvú úlohu. Takže okamžite, ako vstúpiš do inkubátora, ideš do procesu. Takže teším sa na teba, teším sa na tú úžasnú komunitu a poď do akcie.